Dobrý deň, pozdravujem vás z Rimavskej Soboty. Pripravila som si pre vás zaujímavú ponuku. Dvojizbový byt na Školskej ulici v zateplenom bytovom dome so sedlovou strechou. Situovaný je na 3. poschodí z troch o rozlohe 55,98 m². Postupne prešiel kompletnou rekonštrukciou. Ohrev vody je zabezpečený elektrickým bojlerom. Benefitom sú dve murované pivnice. V okolí sa nachádza kompletná občianska vybavenosť, veľa zelene, detské ihriská. Lokalita ponúka výbornú pešiu dostupnosť do centra mesta. Parkovanie je verejné, bezproblémové, priamo pri bytovom dome vo vnútrobloku. Tak čo poviete? Neváhajte ma kontaktovať a ja vás prevediem celým procesom úplne bez starostí.